Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo nevzbudzuje vo mne túžbu po Tebe. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo nevzbudzuje dôveru vo mne k Tebe. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo ma nepribližuje ku Tebe. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo nevzbudzuje vo mne lásku ku Tebe. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo nevzbudzuje vo mne podriadenie sa Ti vo všetkom. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo ma inšpiruje slúžiť márnivosti, zbytočnostiam, modlám, všetkému, čo Tebe sa protiví, čím Ty opovrhuješ. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi vytvára náklonosť k môjmu hriechu a zlu, namiesto odvrátenia sa od nich. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi nevytvára bázeň k Tebe, Bože. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi kriví cestu k Tebe, čo ma neprivádza k pravde, láske, nádeji, ale klamstvu a beznádeji. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo prekáža Tvojej Božej vôli a Tvojmu Božiemu plánu, aby sa uskutočnil v mojom živote. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni v namáhaní sa pre Teba a Božie veci. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo nie sú Božie spôsoby a čo nie sú Božie úmysly, ani Božie ciele, ani Božie smerovania, ani Božie poriadky, ani Božie svojím obsahom, ani Božie svojou formou uskutočňovania, ani Božie svojimi cestami ich dosahovania. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo ma nerobí hodným Kristových prisľúbení. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo ma nerobí Kristovým údom, ale pričleňuje k diablovi. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo odporuje Tebe, čo nie je na chválu Božiu, ale moju, alebo niekoho iného. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo nie je z Tvojho prameňa, čo nie je z Tvojich milostí, čo nie je Božou vôľou dopustené na mňa, ale prichádza ako dielo vôle kohokoľvek. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v mojom živote, vo všetkých stretnutiach, ktoré neprospievajú spáse mojej duše ani spáse druhých, ale sú na zatratenie mojej duše alebo zatratenie druhých duší. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v mojom živote na všetkých mojich cestách, ktoré nevedú k Tebe. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v mojom živote v dosahovaní všetkých cieľov, ktoré neslúžia Tebe, Pane. Amen. Pane,
Neustále ma vyrušuj v mojom živote, vo všetkých mojich námahách, ktoré namiesto budovania Tvojho kráľovstva ho podlamujú. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v mojom živote pri uzatváraní a rozvíjaní všetkých vzťahov, v ktorých Ty nie si ich centrom, v ktorých Ty nie si stredom všetkých mojich vzťahov. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v mojom živote pri hľadaní toho, čo ma naplňa falošnou radosťou, pri hľadaním toho, čo ma naplňa falošným zmyslom života. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v mojom živote, čo ma naplňa výčitkami voči Tebe či voči druhým. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v mojom živote, čo ma poháňa k porovnávaniu sa s druhými a odmietaniu slabých, starých a postihnutých. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v prijímaní temného slova. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v povyšovaní svojich plánov nad Tvojimi. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božího daru slobody, ktorý si dal každej duši. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božího daru slobody a jej uskutočňovaniu na úkor slobody druhých duší. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božího daru slobody a jej uskutočňovaniu ničením Božieho poriadku, ktorý si Ty stanovil putami a záväzkami rodinnými, manželskými, snúbeneckými, rodovými a putami a záväzkami rodových koreňov. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovaniu ničením lásky a púd lásky, ktoré si Ty stanovil pre rodinu ako základné spoločenstvo. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovaní privádzaním temných duchov k druhým dušiam, aby som sa mojím životom a životom mojej rodiny mohol vyvýšiť nad nich. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovaní privádzaním temných duchov skrze ohováranie, ktoré je vždy zlorečením a ktorým vlastne vykonávam privolávanie temných duchov, aby vytvorili takzvanú skutočnosť, ktorú hovorím, najprv duchovne a potom aj zrealizovali v materiálnom svete. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovaním privádzaním temných duchov skrze pohanskej modlitby, kedy svoju predstavu robím modlitbou a modlím sa k Bohu, aby Boh slúžil mojej predstave, vzývam Ho, aby zariadil na miesto Božej vôle, čím privolávam temných duchov, aby najprv zrealizovali v duchovne moju predstavu a tak aj v materiálnom svete, čím naruším stav druhým, blízkym a potom aj ich životy sa podľa mojej predstavy stanú skutočnosťou. Amen.
Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru, slobody a jej uskutočňovaniu privádzaním temných duchov skrze pohanskej viery, kedy moja spravodlivosť sa mi zdá taká, že presne takú chce Boh, akú ja si predstavujem, a skrze tejto silnej viery, privolávajúcej temných duchov svojimi temnými postojmi, si vynútim slúženie Boha mne, mojej spravodlivosti, ktorú povýšim nad Božiu spravodlivosť. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru, slobody a jej uskutočňovaní privádzaním temných duchov skrze temných postojov k životom druhých, ku všetkému v ich životoch, kedy svojimi temnými postojmi, vyplývajúcimi z temného zmýšľania o druhých, povyšujem seba a svoj život nad druhých a mením druhým osudy temnými postojmi k ním, ktorými im ruším ich vôľu a Božiu vôľu, aby bol môj život a život mojej rodiny, rodu, rodostromu vyvýšený nad druhých, ktorými si podriaďujem Boha a druhých, aby slúžili mne a mojej rodine. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovaní privádzaním temných duchov skrze temného myslenia o druhých a o ich životoch, o ich tzv. Privilegovaných vymoženostiach ich životoch, ktoré je výsledkom temného porovnávania a zhodnocovania a rozhodovania sa ako funkcie mozgu, ktorými si celý mozog, ktorý mi bol daný ako Boží nástroj k životu a prehlbovaniu viery a dôvery k Bohu, používam na prehlbovanie viery a dôvery k sebe a na splitčenie viery a dôvery k Bohu, čím ho stemňujem, a postupne mením svoj mozog na satanovský, vyhľadávajúci rozdiely chyby, démonický, zákerný, útočiaci, manipulujúci všetko navokol, antikristovi, slúžiaci pre smrť namiesto pre život, luciferovský, s úmyslom dosahovať slávu svoju namiesto Božej, šelmovský, odvádzajúci nás od Božieho slova a privádzajúci k temnému slovu, k modlám, nebožím cestám, cestami dočasných dobier a premenou všetkých mozgových funkcií Božích na temné, premením svoj mozog na temný a temným myslením, ktoré bude neustále vzývať a priťahovať do reality každou mozgovou funkciou, ktorá bude temná, temných duchov, aby bolo moje ja vyvyšované nad ja druhých a aj moja rodina, aby bola vyvyšovaná nad rodinami druhých, rovnako aj rod a aj rodostrom a rodové korene, ako aj náš život, čím privolaní temní duchovia podľa potreby znížia a ponížia všetkých druhých navokol, ich rodiny, rody, rodostromy a rodové korene, aby sa moja potreba zrealizovala. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru, slobody a jej
uskutočňovaním, privádzaním temných duchov skrze temného pohľadu, temného sluchu, citlivosti na temný hlas, na temné slovo, temného pociťovania skutočnosti, temného pociťovania druhých, temného vnímania a prijímania svojimi zmyslami, ktorými povýšim svoj pohľad, svoje vnímanie a prijímanie vnímania a podriadím si druhých, ich životy sebe, namiesto podriadenia seba úplne Bohu. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božího daru, slobody a jej uskutočňovaním, privádzaním temných duchov skrze svojho spôsobu milovania druhých a jeho povyšovania nad spôsoby druhých milovania, čím privolávam aj v oblasti lásky temných duchov, ktorí vyvýšia moju lásku a môj spôsob milovania nad druhých, aby bolo moje ja a milovanie môjho ja nad druhých. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru, slobody a jej uskutočňovania privádzaním temných duchov skrze vyvyšovania seba, ľutovaním seba, zvýšenou citlivosťou na seba, ktorou vyvýšim ťažkosti svojho života nad ťažkosťami druhých a skrze tohto temného môjho stavu, mojej úbohosti, videnia seba o mnoho viac svätejšieho ako druhých, videnia seba ako mučeníka, prevezmem moc nad druhými, aby ich osud nebol taký, aký je, lebo moja svetosť a moje mučeníctvo je ďaleko vyššie a z toho dôvodu osud tých menej svätých a menej mučeníckých, ako som ja, mojím predstavzatím sa zmení na osud o mnoho horší, ktorý je podľa mňa jediné správne riešenie ich životov a môjho, aby moje ja a rodina môjho ja boli odmenení dobrým osudom a druhým sa zhoršil ich osud, lebo ich svetosť a mučeníctvo je menšie ako u mňa, čo zrealizujú temní duchovia, na to privolaní takýmito temnými myšlienkami, tejto temnej citlivosti na seba a temnej citlivosti na svoju rodinu, rod a rodostrom. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovaním dožadovania sa u Boha niečoho, vyčíslovaním vlastných zásluh a ich videním a zhodnotením ako vysokej obety pre Boha, čím privolávame temných duchov do svojej duše, aby disponovala mocou meniť miesto, úlohy, role, pozície druhých v živote, a to stemnením ich dominantných črt, čiže akoby zablokovaním ich vlastností, schopností, darov, ktorými ich mali vykonávať a dosiahnutie ich poníženie, pády, nešťastia, straty, úrazy, porobenia až posadnutia, ktorými sa znížia posadnutí
na posty, miesta a pozície o mnoho nižšie, ako boli, aby sa vyvyšili tí, ktorí sa cítia, že priniesli veľkú obetu pre Boha alebo pre druhých a tým sa uspokoja a nadobudnú pocit, že aj Boh to presne takto chcel a preto im vyhovel. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božího daru slobody a jej uskutočňovania, ničenia manželských a snúbeneckých zväzkov, blokovaním ich vytvorenia z dôvodu vyvyšovania svojho manželského zväzku ako zväzku, z ktorého vzýšli tí, ktorí si uzatvorili alebo chcú uzatvoriť zväzok s druhými a z tohto dôvodu si ich podriaďujem pod seba a svoje ciele, ktoré považujem za dominantné a určujúce pre splnenie mojich kritérií a nie kritérií tých, ktorí vzýšli z môjho zväzku, čím privolávam na ich manželské a snúbenecké zväzky a ich celkový manželský život temných duchov, ktorí ich podriadia pod moje ciele a dám im také podmienky a taký manželský život, aký ja chcem, a to pre moju v úvodzovkách svetejšiu vetvu, ako je vetva manželského partnera, nadriadenú a lepšiu s podmienkami pre život, ako pre vetvu manželského partnera, ktorá je menej svetejšia. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania menením povolania, poslania, odbornosti, seberealizácie, uplatnenia, hlavne u druhých, ktorí sú menej svätí a menej dobrí ako som ja, ako napríklad súrodenci, blízki kolegovia, moja vetva v rodine a vetva mojho manželského partnera, ktorá nie je po mne, čím na nich sú mojimi temnými názormi, predstavami, privolávaní temní duchovia, ktorí stemnia ich správanie, lásku a vášeň, ochotu ich konať k úlohám, poslaniu, odbornosti, vzdelaniu, praxovaniu a skrze toho títo temní duchovia uskutočnia zmenu povolania, poslania, odbornosti, seberealizácie a dosiahnu v zmysle svojho chápania, že povýšení budú ponížení tých, čo na to mali a namáhali sa, padnú úplne a bohatých prepustí na prázdno, to je, že prídu úplne o všetko. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru, slobody a jej uskutočňovania menením materstva, stemnením či úplným zablokovaním materstva a otcovstva u druhých, ktorí sú menej svätí a menej dobrí ako som ja, ako napríklad súrodenci, blízki kolegovia, priatelia, vetva v rodine a vetva môjho manželského partnera, ktorá nie je po mne, čím na nich sú mojimi temnými požiadavkami, potrebami, skrze mojich videných zásluh, považovaných ich za veľké a jediné správne, oproti zásluhám druhých, ktorých zásluhy považujem za temno a zlo, čím si vynucujem, aby materstvo a otcovstvo, putá, vzťahy, láska, komunikácia a vzťahy boli také, za aké ich ja
Považujem touto istotou a týmto silným prisvedčením sú privolávaní temní duchovia, ktorí to uskutočnia a zrealizujú v reálnom svete tieto moje požiadavky a potreby, ktoré silne pociťujem. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze temných vecí, ktoré svojim životom tvorím pre seba a druhých, čím privolávam na seba a aj na druhých temných duchov a zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze temných zlozvykov a návykov, ktorými v svojom živote tvorím pre seba a druhých temno, čím privolávam na seba aj na druhých temných duchov a zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze temného životného štýlu, ktorým v svojom živote tvorím pre seba a druhých temno, čím privolávam na seba aj druhých temných duchov a zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze vytvárania temného rebríčku hodnôt, čím v svojom živote tvorím pre seba a druhých temno, čím privolávam na seba aj druhých temných duchov a zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze páčenia sa hlavne druhým, namiesto páčenia sa Tebe, Pane, čím v svojom živote tvorím pre seba a druhých temno, čím privolávam na seba aj druhých temných duchov a zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze vrúcneho milovania seba namiesto milovania Teba, Pane, čím v svojom živote tvorím pre seba a druhých temno, čím privolávam na seba aj druhých temných duchov a zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze vyhľadávania akejkoľvek inej pomoci a ochrany u kohokoľvek iného namiesto Teba, Pane, čím v svojom živote tvorím pre seba a druhých temno, čím privolávam na seba aj druhých temných duchov, zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj v porušovaní Božieho daru slobody a jej uskutočňovania skrze nachádzania zmyslu života v čomkoľvek, Pane, len nie v Tebe, čím v svojom živote tvorím pre seba a druhých temno, čím privolávam na seba aj druhých temných duchov, zabráň mi v tom, prosím ťa, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo hatí Tvoje plány so mnou. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo hatí môj život s Tebou. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo spôsobuje mojej a druhým dušiam zatratenie. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo ma nepodnecuje k modleniu. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo bráni, aby som sa Ti úplne odovzdal, oddal a podriadil
sa ti vo všetkom. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi umožňuje, aby som slúžil pre knieža temnôt alebo pre duše oddané kniežaťu temnôt. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo bráni prijímať ťa, Pane, do môjho srdca. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni zachovávať Tvoje prikázania a Tvoj odkaz, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni pestovať čnosti, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni zachovávať čistotu srdca, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni verejne ťa vyznať, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni vždy sa vo všetkom spoliehať len na Teba, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni premáhať sa v duchovnom boji proti hriechu, zlu a temnu. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni namáhať sa vždy pre Teba, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni byť citlivým pre vnuknutia od Teba, Bože. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni odpovedať áno vždy Tebe, Pane. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni nebyť povrchným, čo mi bráni byť vnímavý na Boží obsah a citlivým ku Božím hodnotám. Amen. Pane, neustále ma vyrušuj vo všetkom, čo mi bráni byť svedčiacím o Tvojej veľkej láske, Pane, a to každému, koho si mi poslal do života. Amen. Lebo Ty si, Pane, cesta, pravda a život. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.